No, Niko, zeber si ty 50-ky do Boha a pod. No ale musíme na zimu volať čo nasypať, lebo toto je hanba, čo sa tu práve deje. Nakočí, ale on má, že sklono, že cesta bude trvať 4 dny. Skúška mikrofónu, raz, dva, tri, vyskúšaj aj ty. Raz, dva, tri, vítam vás kriminálnik. Z Dubového, ne? Z Dubového. Čaute, chceme vás pekne privítať. No teda ja pekne, Niko, nevím, ty keďže si kriminálnik, tak asi škaredo. Pripravili sme si pre vás novú sériu videí, myslím si, že aspoň za mňa zaujímavú alebo zaujímavejšiu, ako bola tá predtým. Budeme si vyberať fitka úplne náhodne. Na Nika som si prichystal takúto pixlu, kde sú vlastne vybrané fitka z celého Slovenska. A Niko, aj Maďarska, no Maďarska nie, však si blázen, to jak by sme tam došli, ale akože on... Jo, na podkere si jebem. Takže ide to čisto freestyle, ide o čisto náhodu, s tým, že Niko, sú tam fitka, ale zároveň sú tam aj také papieriky, aj ktoré... Bordo Sládkovičové. Ne, počkaj, máš tam aj iné papieriky, čiže budeš mať vlastne dve šance na vyťahnutie nejakého papieriku. Aha. Mimo iné, na vyťahnutie máš iba jednu šancu, víš. Vlastne to tak aj v živote býva, že na to narážam. Takže Niko, aby som to zbytečne nezdržoval, lebo dneska ide s nami cvičiť aj jeden zaujímavý hosť, ktorého vám predstavíme, že vraj trochu chorý, ale akože nevadí, maximálne skončíme z angínu a budeme spomínať na dnešný deň. Na penke 2 týdne. Takže ja to otvorím. Takže Niko, počkaj, ešte som to mal zamýšľať a takto to zamýšľam. Zamýšľam to. Fú, bol tam prach, víš, takže dávaj bacha, budú asi on. Takže počkaj, že nemáš tu, že jeden tah. Áno, jeden tah. Počkaj. No, 2 máš tahy vlastne. Však uvidíš, čo si vytáhneš. Ja tam ruku nevepchám. Jakže ne? No nevepchám. Volá, čo mám. Dobre, čo tam máš? 5x6. 30. Či? Áno, to, dobre. Čo si tam napísal? Dobre, no však teda ideš ešte ďalej. No poď, vytahuj si, dokým si nevytáhneš fitko nejaké. Počkaj. No. Ostriekame? Okuliarky. Za chvíľku ti najebem. No. No dobre, Nika, dotrete si všetko dobré. Aby ste verili, je tam milión papierikov. Ja mám ruku jak malár, ty kokot. Ináč tam by si mi ešte mohol zastaviť na pumpe, ja som dostal strašnú chuť toho monstra, to si musím kúpiť, kámo. Ty už ani lúta tam na to penáze do piče. No, dobre, no však, no tak otvor to prvé, ktoré. No, takže. Panata Jim Hlohovec. Panata Jim Hlohovec. Takže to je náš pilotný diel. Hlohovca. Ľudia, toto intro by sme nejako uzavreli a idem si kúpiť ešte monstra. Ideme sa stretnúť s naším tajným hosťom, ktorý bude mať počas celého tréningu masku na hlave. Minimálne kukla, bude tam behať sa naopalom. Kyslíkovú. A vidíme sa tam. Na starej ležím v nemocnici Trnave, idem ho zebrať. Presne tak. Takže, a ty papieriky ešte to môže zahodziť. Tento všetko to bude na budúce, víš, ešte nejaké, ktoré tam ostali. Tešíme sa. Ja si idem šupnúť jednu cigaretku na ústa, dám si ešte monstríka a povedeme sa ešte trošičku pochytať za stehna. Ďakujem. Snáď bude dobre počuť, jak sme nám hovorili, že máme dneska jedného špeciálneho hostia, tak momentálne Niki Lauda. Podľa štýlu jazdy dneska si pred týmto tréningom pozeral Cobru 11. Ale modlíme sa, aby sme došli. Niko je vzadu. Priestor tam snad má haba dej. Myslím si, že áno. Takže smer Hlohovec. Dobre, Niko, najprv sa opýtam teba. Jazdu by si jak hodnotil? Niki Lauda je amatér oproti Marekovi, to je prvá vec. Ale tak sme živí, zdraví, takže môžem ísť do roboty zajtra. Marek, a ešte teba sa opýtam, že nekúkal si náhodu pred tou cestou, že Cobru 11 alebo volá čo také? Nepozeral, ale... Ale rád tak jazdím, ale určite si to pozri. Myslím si, že ešte nejaké muchy vychytáš a teda na budúce nepojdeme, že 170 a pojeme 260. 260, No, dobre chlapci, teda tak volačo mi namýšajte, keďže ja mám ruky zaneprázdnené. Áno?
Začneme s agresíkom. Plný sáček samozrejme. Áno, plný sáčik samozrejme. Tak šprtol to tam. Dáme to aj druhému pánovi hneď. Ináč ja si myslím, že Nika by nezabilo, aj keby že 2 také sáčky dá. Už neviem, či stanem do roboty ráno. Lebo že keď bol malý, že on padol do hrnca s takým volačím. Že mu to nepíše. Tak bol Obelix, no? Má ten modrý lektvár, no tak ja som sa nežil ten kúpal, ale ja som ho aj jedol, aj pil, všetko. Áno. Potom dáme Medrage po polodmerke. Ten bol dobrý, kámo, ten Medrage bol dobrý. Ináč ale ako chalani, ja by som to spravil tak, že moc by som to nehrotil, lebo že dneska mám ešte nejakú prácičku. Sládkovičovo čaká. Sládkovičovo ma čaká. No dobré, to si myslím, že bude stačiť cez jak letný drink. Letný drink. No a toto tam nechceme ešte dať chalani? Tento Warcry? To už ne. To už ne? Tripné tréningovky. To bude moc. Jaj, no dobre teda chalani. No dobre. Dobre, takže sú šejky, zašejkuj mi to. Dobre, vidíme sa nejako vo vnútri z tohto. Ďakujem. Takže vidíme sa vo vnútri a ideme to s chalanmi do seba exnúť a potom vyhádžeme polku fitka cez zavrené dvere rovno von. Niko, je tak? Je tak. Je tak, dobre. Dobre, Macko. Jaroško, to je chodák do Pánska. No však to je, že tu zároveň sú kajoty. Erotic City. Dneska to tuším tak nehučí tá hudba. Ináč extrémne je veľký na ten stroj. Za mňa. Kúka ten mešec. Obrovský pimprlák. Že máme tu prvý rozcvičovací cvik. Backdeck. Dúfam, že nebude tá hudba moc húčať v pozadí. A poďme. Je to silák. Bum. Inak neviem, či ste si všimli, je tam extrémna podoba s Oliverom Procházkom. Týmto ho chcem pekne pozdravovať. Super. Poďme ešte. No, Niko, zeber si ty 50-ky do boha a pod. Čo myslíš, Marek, pôjde to? Ja som, že by to išlo, však mal 30 kW, ja. Pome. Hecni to, Macko. Maximálne cieľ je prso, ale my sme tu stále s tebu. Ja to pôjdem kúknuť do nemocnice potom. A bude to na videu. A tým, že keď si placíš poistku, tak potom si ju aj preplacá. Pome. Čo ci jebe, hecne to, hej. Dlhé predýchávanie. Ťažké pracovné série. Šup, pome. To je ono. Ale ide z posledného. Ale dobre. Super. Ešte na 2 opakovania, tam je za mňa. Marek mu trošku to pomôže. Ne.
že pokus číslo 2. Dneska sme skúšali limity, ale je to na nás moc, majú to nejaké falošné jednoručky, že jediný z nás, Marek, to zvládol. Iha. No ale musíme na zimu volať čo nasypať, lebo toto je hanba, čo sa tu práve deje. Ale tak samom aspoň výhovorku, že je one v diete, ale tomu nepomôže dneska. Samko, jak by si túto druhú sériu hodnotil? Mám na den 100 gramov sacharidov a cítim sa jak úplná troska, ale to sa zmení v septembri. Akurát som to povedal. Takže tu máme top sériu ciferského bujačiska. Ale už nejde takú hádzanú, už sa koncentruje, už mu stažela. Dneska mal dobré raňajky. No, tu môžeme vidieť Nikolasa, ktorý je tiež strašne veľký bujačisko z Hornej Krupej. A počul som, že v Hornej Krupej namiesto materského mlieka dávajú trembolón a potom to proste takto vyzerá. No. On bol krmený trembolónom a namiesto cestovín do polievky sa mu dával metadienon. Stažela. No. Máme posledného adepta, čo namiesto trembolónu žere 100 gramov sacharidov. No. Všetkých nás tu núci dvíja ťažké váhy a on si tu s vackami cvičí a ešte sa tvári, ako to trápi. Ešte aj monsterika si dal, povedz sa teraz. Pamätám sa, on sa modlí, že mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pozrieme, koľko má kazov v hube aspoň. No. Sámko, jak hodnotí 100 gramov sacharidov na den? Je to perfektné, ešte to vyskúšajte, to lepšie ako pervitín. Takže séria s 20-kami, 2 a 5 nám nevyšla. Už máme celkom dosť toho za sebou, takže už ideme trošičku také kvalitnejšie opakovania, viacej to nastrečovať a nakrviť už takto pred koncom. No a každý máme ešte potom svoju partiu. My máme s Marekom brucho, trocha kardio, Samo má nejaké piruety, nejaké salta. Čaká nás posledná séria, ako som spomínal, kvalitné nakrvovacie opakovania. Takže základom je pevný postoj, aby boli pevné kríže, pevné ramená, aby sa náhodou čo nestalo, takže Samo natáčaj. No tak to budem zvedavý. Dôležitý je most a prepnutie hrudníka. No, bezpalcový úchop samozrejme. Kokos, do piče, ale máty lítka. Výborné. Profesionáli, ešte voľakedy, keď som bol mladší, tak som aj čapkal pri tom. Ale s vajcami. Ale s vajcami, presne. Takže, jak som spomínal pri poslednom videu, kedy mi to Samo určite zastavil, tak máme tu poslednú sériu, kde sa snažíme ísť také kvalitnejšie opakovania, kde sa to už viacej nakrvuje a potom ešte každý máme svoje. My toto s Marekom máme ešte brucho, trocha kardio a Samo má nejaké salta, nejaké piruety a točenie na hlave, takže to bude všetko na konci. Sámko, povedal som túto divákom, že ešte budeš robiť nejaké salta, piruety, tak dúfam, že si nachystaný. Ja sa vieš, ak cítim, že nabehnem salta z vrchu a jebnem na stroj. A tak ze srandy. Že ze srandy. Takže máme tu posledný cvik, posledné série. Už sme dosť vyšťavení, unavení, takže už posledné klapky, ktoré nás ostali, tak dávame do hrudníka. Ja si ešte vzadu cvičím brucho a poďme sa napapať a večer
do manky klubu, poprípade do relaxu. Treba sa aj uvoľniť, nejaké žubrienky ponahána, takže poprípade to Sladkovičovo ešte, čo sme ráno spomínali. Povedal, že teraz ide majster. Už to tak majster maximálne. Takže bude boček na konečnú? Veľký, najväčší jazyk, ešte aj, no, veď. No. Niko si myslí, že asi na lyžovačke. Jakože tvári sa, kebyže to má 800 kg. Sústredzi sa, sústredzi. V pohode. No, takže chlapci, máme po tréningu. Chcel by som to nejako, čo sa smeješ. To je veľmi klítke. Jaj. Jak by ste, chcel by som to vždy na konci nejako to fitko zhodnotiť, že aké na to máte nejaké názory, možno postrehy, čo je tam dobre, čo je tam zlé, čo by ste vy zlepšili, keďže nejaké fitka už sme pobehali samozrejme. A mimo teda tohoto natáčania, že čo vám tam možno chýbalo, čo tam bolo dobre, tak chcem počuť najprv váš názor, potom ja sa na konci nejako vyjadrím, kľudne môžete hovoriť. Tak začne si ty. No, ja by som možno len krátkosti, fitko bolo super, myslím si, že tie cviky na ten hrudník boli dostačujúce, boli trošku iné, taký iný impuls. Nevšimol som si úprimne nejaké nedokonalosti, cením ináč to, že tam tá rozcvičovacia miestnosť je dobre vybavená, že sú tam v podstate rôzne gumičky, válce a nájde si tam každý to svoje. A hovorím, čo sa týka hrudníku, dobre, ostatné nejaké stroje som nehodnotil, lebo sme to necvičili, takže ja len takto stručne, lebo som úplne vyhúkaný kamoško z tréningu, takže... Predávaš slovo. No, za mňa jedno asi z najlepších fitiek, kde som bol. A no minimálne tie cviky, ktoré sme boli na cecky, sú podľa mňa dosť popiči, hlavne tie stroje, ktoré som nevidel v žiadnom inom fitku. Ako túto sa mi veľmi ľúbili, lebo tam bolo to dobre dobre sa dalo proste natiahnuť, víš. Ale aj tá ona dráha pohybu je proste iná a áno. Je ten stretch na to prstvo je úplne iný. No, potom tam bol aj Viking Press. To viete čo je? No, na ramena, že stojí taký stroj. Ten je dosť popiči, ten je v Nitre len, čo som zatiaľ videl. A no popiči podľa mňa. Pozovacie miestnosti. Lepšie svetla by mohli byť tam. Lebo hen tá modrá farba je taká na piču, čo sa týka, vieš. Nejakého celkového toho vzhľadu, keď je proste pod tým svetlom. Hej. Ne? Tak myslíš, no jasné. No a čo viac dodať? Od 1 do 10 koľko Od 1 do 10 by som dal asi 8. Tomu ver. Toďče. Toď vše. Takže chalani to pekne zhrnuli, ne že by som... Počkaj, ja si to takto chytím. Ne, že by som nemal nejakú slovnú zásobu, akože som aj ja trošku vyhúkaný po tréningu, keďže ty kokos hodinu a pol sme cvičili, do toho ešte aj tie nejaké pretréningovky. Našťastie to neboli Ameriky, lebo to by som vyzeral teraz, že úplne že zle. Ne, že našťastie škoda. Á, víš čo, akože je na to čas, však dáme určite nejakú Ameriku. Ja by som to tak v krátkosti zhodnotil, ja neviem, za mňa je to také, že 9 z 10 určite. Možno, že tá hudba, keby je tam o trošku tichšie, tak by to bolo super. Ale ako mimo, áno, akože... Teda podľa mňa, keď je vhodná hudba, keď sú tam také rádiové pesničky. No, rádiovky. Akože to je tak môj názor, no ale mimo toho, že dosť popiči fitko.
A teda ešte chcem zhrnúť nejaké videá do budúcna, určite sa môžete tešiť tiež na nejaké, Niko, ja keď tam vidím v tej kamere, jak si opustený. Taký uchylák zadný. Uchylák, no. Jaké dva autobuse Ide ciebie, ja som tak vyjazdený. Áno, jak 15-ročné čajky. Ináč, ale ja som si nedal, Medrovič, ja som si dal iba ten agres. Áno, No, to si nám tak akože one. doprial som vám. Áno, no takže bude nasledovať nejaká séria, ešte nejaké 3-4 videá, maximálne 5 natočíme. Pôjdeme aj na stred. na východ. Na výstup pôjdeme. Možno, že aj na východ Slovenska to uvidíme, ale tam by sme chceli na koči. Na koči, ale normálne, že s konom, že cesta bude trvať 4 dny. Takže tak no. A teba už zaháňajú policajti, to kriminálka si volá. Takže vidíme sa pri ďalších videách a jak sa hovorí, že čaute. A otázka, mám veľké líca? Jasné. Máš, jasné. Dobre, lebo sa mi to všetci hovoria, tak reku. Ja sme skrábe nos, keby som, nevím, že teraz pred chvíľku dofúkal. Čak je víkend. To nevie. Čaute.